Ale... No? Tak dobre. Dickman a letné poblúznenie. Pusiliu, sníva sa mi o tebe. Na raňajky som si dal sardinky a tonik. Grgá sa mi z toho toniku. Napísal by som o tom, ako si myslím, že by sme spolu chodili, kroniku. A povedz mi, či aj ty ma máš rada. Dosť! Stačí! Dosť! To bolo dávno, takže to sa neráta. Ja dúfam, že si to vymazala. No určite! Poslal som to všetkým našim spoločným známym. Čo? Teraz to o mne všetci vedia? No, ako sa to vezme. Kaká! Počkaj, a ty ma ľúbiš? Dickman! Vylez! Nevyleziem! Dickman! Počkaj, to nevadí, že si zo seba urobil patetického blbca. Vadí! Ale nie až tak veľmi. Napríklad ten druhý mail bol o mnoho horší. Gate od blata a ty dojatá. Opovaž sa to! Zopakovať! Opovaž sa to zopakovať! Ty možná hnusná jedna, to som si myslel, si moja kamarátka, tu máš! Opovaž sa to zopakovať! Moja bývalá kamarátka nám ťa!